A je to tu zas. Šoférujete a slnko vám svieti priamo do tváre s takou intenzitou, že ste oslepení a sotva vidíte. Vaša slnečná clona si neplní svoju úlohu, takže šoférujete priamo proti ostrému svetlu. Pozor! Bojujte so oslepujúcim slnkom pri šoférovaní a predíďte nebezpečenstvu havárie s tónovacou clonou do auta Clearview. Tento praktický doplnok pre vaše vozidlo zabráni nebezpečenstvu nehody dôsledkom oslepenia. Clearview jednoducho pripnete na akúkoľvek súčasnú clonu. Nepotrebujete žiadne nástroje ani zložité návody na montáž. Zostane pevne na mieste. Rýchlym zacvaknutím clony okamžite ochránite svoje oči pred ostrým slnkom a zároveň si zachováte vizuálnu kontrolu nad vozovkou. Najazdím asi 150 km denne. Z Clearview vidím jasne a predchádzam možnému nebezpečenstvu. Každé popoludnie, keď je slnko najostrejšie, vozím syna na futbalové tréningy, ale z Clearview môžem šoférovať pokojne a bezpečne. Bežné clony vám môžu blokovať výhľad. Ste nervózni, že poriadne nevidíte a vaša koncentrácia sa zhoršuje. Tónovacia clona Clearview je vyrobená z odľahčeného HD akrylátu, ktorý vám zabezpečí kryštáľovo čistý výhľad. Odtieň rozptýluje žiariace slnko, takže perfektne uvidíte na cestu pred vami. Rovnaká technológia sa používa aj v lietadlách. Clearview je prispôsobená na použitie v osobnom či nákladnom vozidle. Nosím okuliare a musím povedať, že je veľmi nepohodlné nasadzovať si na ne počas šoférovania ešte slnečné. Clearview je ako slnečné okuliare pre auto. Nemusím sa trápiť s mojimi vlastnými a vôbec si neblokujem výhľad klasickou clonou. A krásne vidím celú vozovku. Kvôli ostrému slnku a oslepujúcim svetlám z iných vozidiel som mala strach jazdiť autom. Ale teraz vďaka Clearview je pre mňa potešením sadnúť do auta a vyraziť si. Využite túto skvelú ponuku. Zavolajte alebo navštívte Topshop.sk a my vám k vašej objednávke pribalíme aj tónovaciu clonu Clearview Noc, ktorá počas nočnej jazdy zmení rozmazané a nejasné obrazy na čisté a ostré. Clearview Noc redukuje jas svetiel protiidúcich vozidiel. Taktiež uľahčuje šoférovanie v daždi, hmle a snehu. Doprajte si pohodu za volantom v akomkoľvek počasí. Nerád som šoféroval v noci, vadili mi svetlá protiidúcich aut. Z Clearview to viac neriešim. Na Clearview nie je skvelé len to, že vás ochráni pred slnkom, ale tiež pomôže zlepšiť výhľad za dažďa, snehu aj hmly. Keď mám v aute dieťa, musím si byť istá, že sme v bezpečí. Milujem jazdu v teréne na blate a snehu. Niekedy je však skutočne zložité vidieť na cestu. Ale z Clearview vidím všetko jasne a naplno si vychutnávam zážitok z jazdy. Zabudnite na nepríjemné oslnivé svetlo. Z Clearview deň a noc uvidíte všetko. Jasne a zreteľne. Clearview redukuje odrazy a preto uvidíte všetko čisto a ostrejšie. Použite clonu na noc a cesta bude aj po tme jasnejšia. Keď prší, použite Clearview. Keď je hmla, použite Clearview. Keď sneží, použite Clearview. Neznášam, keď mi počas šoférovania zasvieti do očí slnko. Clona mi zablokuje celý výhľad. Clearview ochráni moje oči pred ostrými lúčmi a nebráni mi vo výhľade na cestu. Vďaka tejto clone sa cítim bezpečne. Z Clearview sa cítim pohodlnejšie. Môžem šoférovať aj v tej najhoršej zápche oproti ostrému slnku. Ani mi nenapadne naštartovať bez nej kamión. Zabudnite na sklápanie a vyklápanie slnečnej clony počas šoférovania. Bojujte s oslepujúcim slnkom pri šoférovaní a predíďte nebezpečenstvu havárie s tónovacou clonou do auta Clearview. Tento praktický doplnok pre vaše vozidlo zabráni nebezpečenstvu nehody dôsledkom oslepenia. Clearview jednoducho pripnete na akúkoľvek súčasnú clonu. Nepotrebujete žiadne nástroje ani zložité návody na montáž. Zostane pevne na mieste. Rýchlym zacvaknutím clony okamžite ochránite svoje oči pred ostrým slnkom a zároveň si zachováte vizuálnu kontrolu nad vozovkou. Clearview Noc redukuje jas svetiel protiidúcich vozidiel. Taktiež uľahčuje šoférovanie v daždi, hmle a snehu. Doprajte si pohodu za volantom v akomkoľvek počasí.